Predstavte si, že ten, komu ste verili najviac na svete, vás zradí v tej najzraniteľnejšej chvíli vášho života. Čo urobíte, keď sa ocitnete sama, s novorodencom v náručí, vyhnaná na ulicu bez jediného centa? Toto nie je len fikcia. Toto je príbeh o páde na úplné dno a o neuveriteľnej sile, ktorú v sebe dokáže nájsť matka. Je to príbeh o tom, ako aj tá najtemnejšia noc môže skončiť úsvitom plným nádeje. Pripravte sa na emocionálnu cestu plnú napätia, ktorá vás chytí za srdce a nepustí. Alena bola mladá učiteľka, ktorá vždy snívala o jednoduchej rodinej idylke. Po smrti rodičov ju vychovala babička Anna v malej dedinke Borinka. Jej svetom bol starý dom so záhradou plnou kvetov a pocit bezpečia. Keď spoznala Andreja, vysokého a sebavedomého manažéra z Bratislavy, zdalo sa, že jej sen sa naplnil. Bol jej záchrancom, mužom, ktorý ju ochránil pred pouličnými chuligánmi. Rýchla svadba, neplánované, no radostné tehotenstvo a spoločný byt v Ružinove mali byť začiatkom dokonalého života. Netušila však, že za Andrejovou chladnou fasádou sa skrýva človek, ovládaný svojou matkou Evou a vlastnými démonmi. Narodenie malej Olivie, namiesto toho, aby ich spojilo, sa stalo rozbuškou pre katastrofu, ktorá mala navždy zmeniť jej život. Tanier s nedotknutou večerou narazil do steny s ohlušujúcim treskom. Omáčka a kúsky mäsa sa rozprskli po čerstvo vymalovanej kuchyni. Alena sa inštinktívne prikrčila a pevnejšie si k sebe privinula malú Olíviu, ktorá sa v jej náručí rozplakala od strachu. Andrej stal uprostred miestnosti, tvár skrivil do zúrivej grimasy, akú u neho nikdy predtým nevidela. Jeho oči, zvyčajne chladné a prázdne, teraz horeli temným ohňom. Toto sa má volať jedlo? Zasyčal a jeho hlas bol ostrý ako črepiny z rozbitého porcelánu. Som doma z práce, unavený a ty mi predložíš takýto odpad? Na čo si celý deň myslela? Alena, vyčerpaná po ďalšej prebdenej noci a neustálom kolotoči okolo bábätka, nedokázala zo seba vydať ani slovo. Snažila sa utišiť dcérkin plač, ktorý akoby prilieval olej do ohňa Andrejovho hnevu. Vzduch v byte zhustol, bol plný napätia a pachu spálenej zlosti. Cítila, ako jej po chrbte steká studený pot. A prestaň už konečne s tým vreskotom, skríkol Andrej a ukázal na plačúce dieťa. Celé dni nepočujem nič iné. Možno to ani nie je môj rev. Možno si ju uhnala s niekým iným a teraz mi tu hráš divadlo na dokonalú rodinku. Tie slová ju zasiahli ako facka. Andrej, čo to hovoríš? Vieš predsa, že je tvoja... Nedopovedala. Pristúpil k nej tak blízko, že cítila kyslý zápach alkoholu v jeho dychu. Schmatol ju za vlasy a trhol jej hlavou dozadu. Bolesť jej vystrelila až do spánkov. Neklam mi, moja matka mi všetko povedala, dala urobiť testy. Povedala mi pravdu, ktorú si sa mi snažila zatajiť. Výsledok bol 0%. 0, rozumieš? Jeho hlas sa zmenil na rev. Alena sa triasla, neschopná pochopiť absurdnosť jeho obvinenia. Aké testy? Kedy? Ako? V hlave jej víril chaos a strach jej zvieral hrdlo. Malá Olivia plakala ešte zúfalejšie, ako by cítila matkinu bolesť a bezmocnosť. Surovo ju sotil. Chrbtom narazila na hranu kuchynskej linky a bolesť jej vyrazila dych. Zviezla sa na studenú podlahu, stále zvierajúc v náručí svoje dieťa, ktoré bolo jej jediným štítom. Andrej nad ňou stál ako kat. Máš pol hodiny, predsedil cez zuby. Zbáliš si svoje veci a to svoje štenia a vypadnete z môjho bytu. Nechcem vás už nikdy vidieť. Ak sa opovážiš ju zapísať na moje meno alebo žiadať alimenty, nájdem si vás a prisahám, že to oľutujete. Jeho slová boli chladné, bez akejkoľvek emócie, čo bolo ešte desivejšie ako jeho krik. Alena zdvihla zrak a pozrela sa do tváre muža, ktorého si pred pár mesiacmi brala z lásky. Teraz v nej videla len cudzieho, krutého človeka. Kam mám ísť? Nemám peniaze, nemám nikoho. Zašepkala a v očiach sa jej zaleskli slzy. To nie je môj problém. Odvetil ľadovo, otočil sa a odišiel do obývačky, odkiaľ sa o chvíľu ozval zvuk televízie. Ako by sa nič nestalo. Adrenalín a šok jej dodali silu postaviť sa na nohy. Hlava ju bolela, no musela konať rýchlo. V spálni vytiahla starý kufor a mechanicky do neho začala hádzať veci pre Olíviu. Plienky, pár dupačiek, vlhčené obrúsky. Pre seba si zbalila len to najnutnejšie. Ruky sa jej triasli tak, že ledva zapla zips. Potom si spomenula na malú drevenú škatuľku, ktorú jej dala babička Anna. Boli v nej staré šperky po mame a zopár babičkyných zlatých prsteňov. Ich jediná hodnota.
Opatrne ju vložila na dno kufra pod detské oblečenie. V kuchyni ešte schmatla fľašu s vodou a krabicu dojčenskej výživy, ktorú kúpila pre každý prípad. Netušila, ako veľmi ju bude potrebovať. Stres jej mohol zastaviť mlieko. S malou dušičkou nakrmila a prebalila Olíviu. Dievčatko, unavené z plaču, konečne zaspalo. Alena si natiahla na hlavu kapucňu, aby skryla slzy a blížiacu sa modrinu na líci a potichu ako zlodej vo vlastnom dome otvorila dvere. Nočná Bratislava ju privítala chladným závanom vetra a oslepujúcim svetlom pouličných lámp. Ulice Petržalky boli takmer prázdne. Kráčala bezcielne, tlačila pred sebou starý kočík, v ktorom spala Olívia, a za sebou ťahala ťažký kufor. Každý krok bol utrpením. Bolesť hlavy sa stupňovala a miešala sa s pulzujúcou bolesťou v duši. Kam teraz? Všetky kamarátky zostali v rodnom meste. Kontakt s nimi postupne ochladol. Jediná rodina, ktorú mala, bol starý opustený dom po babičke. Ale to bolo tak ďaleko. Prešla niekoľko blokov, kým ju únava a bolesť neprinútili sadnúť si na opustenú lavičku na zastávke autobusu. Pritulila sa ku kočíku, ako by jej mohol poskytnúť ochranu. Viečka jej oťaželi. Svetlá aut sa začali rozmazávať do dlhých farebných šmúch, telo ju zrádzalo. Posledné, čo si pamätala, bol pocit, že padá do hlbokej tmavej priepasti, zatiaľ čo v diaľke stále počula tlkot srdca svojej dcérky. Prebudil ju ostrý pach dezinfekcie a tlmené pípanie prístrojov. Ležela v posteli s tvrdým matracom a hlavu mala obviazanú. Cez žalúzie prenikalo slabé ranné svetlo. Bola v nemocnici. Prvá myšlienka, ktorá jej prebleskla hlavou, bola panika. Olívia. Kde je Olívia? Prudko sa posadila, no svet sa s ňou zatočil a do očí jej vystrelila ostrá bolesť. Prsia mala naliaté a tvrdé ako kameň. Mlieko jej presakovalo cez nemocničnú košeľu. Musí nájsť svoju dcéru. S námahou sa postavila, pridržiavajúca steny. Chodba bola tichá a prázdna. Na jej konci, za preskleným pultom, sedela zdravotná sestra a niečo si zapisovala. Prosím vás, zachrapčala Alena. Hlas mala slabý. Kde je moje dieťa? Kde je moja dcérka? Sestrička prekvapene zdvihla hlavu. Slečna, musíte ležať, máte otras mozgu. Nemôžete vstávať. Pribehla k nej a podoprela ju. Jej dotyk bol profesionálny, ale pevný. Vaša dcérka je v poriadku, nebojte sa, upokojovala ju sestrička menom Jana, keď ju ukladala späť do postele. Keď vás sem priviezla záchranka, previezli ju na novorodenecké oddelenie. Lekár ju prezrel, je úplne zdravá. Teraz musíte myslieť hlavne na seba. Jej pohľad spočinul na Aleninej tvári. Čo sa vám stalo? Napadli vás? Alena sklonila hlavu. Hanba ju pálila viac ako modrina na líci. Spadla som, zaklamala ticho. Jana si povzdychla. Áno, spadla, priamo na niečú päsť. Však, povedala skôr pre seba. Pozrite, prinesiem vám odsávačku mlieka, inak dostanete zápal. Viete ako na to? Alena pokrútila hlavou. Pomôžem vám. Robila som 10 rokov na pôrodnici, toto poznám. Usmiala sa povzbudivo. Jej láskavý hlas a jemné ruky boli ako balzam na Aleninu doráňanú dušu. V tej chvíli uprostred cudzej nemocničnej izby pocítila prvý záblesk ľudskosti po nekonečne dlhej a krutej noci. Na druhý deň jej konečne dovolili navštíviť Olíviu. Novorodenecké oddelenie bolo tiché, plné presklených postielok. Jej malý poklad sladko spal. Srdce jej poskočilo od úľavy a lásky. V postielke hneď vedľa ležal malý chlapček. Vedľa neho bola fľaša s mliekom, opretá o zrolovanú plienku, no on sa k nej nevedel dostať. Zúfalo otváral ústočka a mrvil sa. Alena sa rozhliadla. Nikde nikoho. Sestričky boli zrejme zaneprázdnené. Váhavo pristúpila bližšie. Nemohla sa na to pozerať. Opatrne vzala chlapčeka do náručia. Bol prekvapivo ľahký. Priložila mu fľašu k ústam a on začal hltavo sať, ako by nejedol celé dni. Keď dopil, spokojne si odgrgol a zaspal jej na hrudi. Alena ho tam ešte chvíľu držala, vdychovala jeho sladkú vôňu a premýšľala, prečo je tu takto sám. Cítila zvláštne puto k tomuto opustenému dieťaťu. Okamžite ho položte, ozval sa za ňou prísny hlas. Alena sa strhla. Vo dverách stála iná staršia sestrička s unavenou tvárou. Od ľaku sa zobudila a rozplakala aj Olívia. Prepáčte, ja len nemohol sa napiť. Fľaša bola zle položená, hapkala Alena. To je vaša dcéra? Tá, čo vás v noci priviezli? Spýtala sa sestra bez záujmu. Alena prikývla. Tak sa starajte o svoje. K tomuto chlapcovi sa nepribližujte. Prečo? Je chorý? Nechápala Alena. Sestrička si povzdychla a jej výraz trochu zmekol. Je odložený. Matka ho tu nechala. Našli ho na hlavnej stanici. Je to nálezník. Neprivykajte ho na ruky. V domove ho nikto nosiť nebude.
povedala smutne. To slovo, nálezník, sa ale nezarilo do srdca ako ostrý črep. Ako môže matka opustiť takého krásneho, bezbranného anielika? Pozrela sa na spiaceho chlapčeka vo svojom náručí a potom na svoju plačúcu dcérku. V tej chvíli cítila, že ich osudy sú nejakým zvláštnym spôsobom prepojené. V detskom domove si rýchlo zvyknú neplakať, pokračovala sestra tichšie. Naučia sa, že nikto nepríde, nikto ich nevezme na ruky, nepohojdá. Je to kruté, ale je to tak. Preto je lepšie, keď si na to nezvykajú. Alena cítila, ako jej po lícach tečú slzy. Slzy za toho malého chlapca. Za seba, za všetky opustené deti. A čo adoptívni rodičia? Zašepkala. Tí sú, chvála Bohu. Ale väčšinou si berú úplne malé bábätká. On už má 2 týždne. Čím sú starší, tým je šanca menšia. Vysvetlila sestra a vzala jej chlapčeka z náručia. Opatrne ho uložila späť do postielky. Poďte, odprevadím vás na izbu. Musíte oddychovať. Postaram sa o vašu malú, aj o neho, dodala a úmyselne sa vyhla slovu nálezník. Alena odchádzala s ťažkým srdcom. Obraz spiaceho chlapčeka sa jej vril do pamäti. Sľúbila si, že sa za ním vráti. Na izbu jej pridelili novú pacientku, mladé dievča s podozrením na zápal slepého čreva. Volala sa Maja a napriek bolestiam bola plná života a smiechu. Rýchlo sa skamarátili. Maja bola vydatá a už niekoľko rokov sa s manželom Antonom neúspešne pokúšali o dieťa. Alena jej opatrne vyrozprávala svoj príbeh, vynechala len tie najbrutálnejšie detaily. Keď jej však Maja uvidela modrinu, ktorú už nezakryl ani make-up, všetko pochopila. Ten chrapúň, ako ti to mohol urobiť? Rozhorčovala sa. Keď sa dozvedela, že Alena nemá pre Olíviu ani rodný list, okamžite zavolala svojmu manželovi. Anton bol právnik. Počúvaj, musíš ju okamžite zapísať na jeho meno, kým ste manželia, a prihlásiť ju na trvalý pobyt k nemu do bytu. Je to tvoje právo a hlavne právo tvojej céry, vysvetloval jej Anton do telefónu. Alena sa bála Andrejovej reakcie, ale Anton ju uistil, že je to jediná správna vec, ktorú musí urobiť. S pomocou Majinho manžela sa jej podarilo vybaviť si v nemocnici priepustku na 1 deň. Anton ju čakal pred bránou a celý deň ju vozil po úradoch. Matrika, evidencia obyvateľstva. Alena sa cítila ako vo sne, neschopná sama rozmýšľať. On jej presne hovoril, čo má povedať a aký papier podpísať. Večer držala v rukách rodný list, na ktorom stálo meno Olivia Molnárová a potvrdenie o trvalom pobyte. Okrem toho, jej Anton pomohol požiadať o jednorazový príspevok pri narodení dieťaťa. Toto ti aspoň načas pomôže, kým sa postavíš na nohy, povedal jej, keď ju viezol späť do nemocnice. Navrhoval jej podať trestné oznámenie za ublíženie na zdraví, ale Alena sa príliš bála. Strach z Andreja bol hlbší ako akákoľvek modrina. Bola však nesmierne vďačná. Títo 2 cudzí ľudia jej za jediný deň pomohli viac ako ktokoľvek iný v jej živote. Každý deň, keď jej to zdravotný stav dovolil, chodila na novorodenecké oddelenie. Oficiálne, aby nakormila Olíviu. Neoficiálne, aby bola s malým chlapcom. Sestričky už privierali oči. Videli, ako jej na ňom záleží. Mlieka mala dosť pre obe deti. Krmila ho tajne, keď sa nikto nepozeral. Hladila ho po jemných vláskoch a tížko mu spievala uspávanky, ktoré si pamätala od babičky. Pripadalo jej, že patrí k nej. Že on a Olivia sú ako dvojičky, ktoré osud na chvíľu rozdelil. Vždy, keď od neho musela odísť, cítila v srdci bodavú bolesť. On bol pokojné dieťa. Takmer neplakal, len sa na ňu díval svojimi veľkými, vážnymi očami, ako by rozumel všetkému. Alena si uvedomovala, že sa na neho citovo viaže a desila sa dňa, keď ho odvezú do dojčenského ústavu. Myšlienka, že ho už nikdy neuvidí, bola neznesiteľná. Po týždni ju z nemocnice prepustili. Maju pustili o pár dní skôr, no vymenili si čísla a slúbili si, že zostanú v kontakte. Alena stála pred nemocnicou s Olíviou v náručí a s kufrom pri nohách. Peniaze z príspevku jej cinkali vo vrecku. V meste zostať nemohla. Podnájom by ju rýchlo zrujnoval. Jediná možnosť bola cesta do dediny Borinka, do opusteného domu po babičke Ane. Nebola tam, odkedy babička zomrela. Bála sa spomienok a bolesti, ktoré ju tam čakali. Ale teraz to bol jej jediný prístav. S ťažkým srdcom sa rozlúčila s malým chlapčekom na novorodeneckom. Sestrička Jana jej slúbila, že jej dá vedieť, keď ho budú niekam prevážať. Pri jeho postielke nechala malého pleteného anielika, ktorého jej kedysi uháčkovala babička.
Bol to tichý sľub, že na neho nezabudne. Cesta na stanicu a potom vlakom bola vyčerpávajúca. Cesta vlakom bola nekonečná. Olivia bola nepokojná a Alena sa cítila slabá. Našťastie si k nej prisadla staršia pani, ktorá jej ponúkla pomoc. Kým Alena na chvíľu zaspala, postrážila jej malú. Z okresného mesta musela ísť ešte preplneným dusným autobusom. Keď konečne vystúpila v Borinke, ovanul ju známy vzduch vidieka, vôňa kvitnúcich líp a čerstvo pokosenej trávy. Dom stál na konci ulice, trochu zarastený burinou, ale stále pevný. Vrzgajúca bránička, stará jabloň a muškáty, ktoré suseda zrejme stále polievala v oknách. Všetko bolo tak, ako si pamätala. Odomkla ťažké drevené dvere a vošla dnu. V dome panovalo ticho a prítmie. Vzduch bol presítený vôňou levandule a starého dreva. Na stene visel veľký portrét babičky Anny. Usmievala sa z neho svojim láskavým úsmevom. Ahoj, babi, zašepkala Alena a po tvári jej stiekla slza. Som späť, mala si pravdu. Na jej prekvapenie spomienky ju neboleli tak, ako sa obávala. Naopak, prítomnosť babičky cítila v každom kúte domu, v háčkovaných dečkách na nábytku, v zbierke starých hrnčekov, v bylinkách zavesených v kuchyni. Všetko jej dodávalo silu a pocit bezpečia. Zišla do pivnice a našla tam police plné zaváranín, kompóty, džemy, nakladaná zelenina, babičkine zásoby, ktoré im vystačia na niekoľko mesiacov. Suseda, teta Ľuba, zjavne nič nevzala, hoci jej to Alena po pohrebe ponúkala. Teraz bola za jej tvrdohlavosť vďačná. Prvé dni strávila upratovaním a zariaďovaním sa. Dom potreboval len vyvetrať a poriadne umyť. Našla aj starú detskú postielku a hromadu oblečenia, ktoré babička odložila po nej. Vidíš, Oli, hovorila svojej dcérke, ktorá spokojne ležala na deke v tieni jablone. Tu budeme šťastné. Tu nás nikto nenájde a nikto nám neublíži. Snažila sa presvedčiť samú seba. Pri pohľade do zrkadla sa však jej optimizmus strácal. Obrovská modrofialová modrina jej stále hyzdila polovicu tváre. Opuch síce zmizol, ale pohľad to bol žalostný. Práve kvôli tomu sa vyhýbala kontaktu so susedmi. Nechcela vysvetľovať, nechcela, aby ju ľutovali. Vedela, že teta Ľuba, babičkina najlepšia kamarátka, príde hneď, ako ju zbadá. A ona na to ešte nebola pripravená. Zrazu začula vrzganie bránky a kroky na štrkovej cestičke. V srdce jej zovrel strach. Kto to môže byť? Schmatla metlu ako zbraň a opatrne vykročila z domu. Pod jabloňou, kde v košíku spala Olivia, stál vysoký muž. Skláňal sa nad košík a nechápavo krútil hlavou. No toto je teda privítanie, zamrmlal si pre seba. Kde sa tu vzalo dieťa? Keď zdvihol hlavu a ich pohľady sa stretli, Alena zostala ako obarená. Nevedela, či má kričať alebo utiecť. Kto ste a čo chcete? Vyhrkla Alena a pevnejšie zovrela metlu. Muž sa trochu usmial, hoci jeho oči zostali vážne. To by som sa mala si pýtať ja vás. Toto je dom Anny Kováčovej. Je zamknutý. Ako ste sa sem dostali? Jeho hlas bol pokojný, ale rázny. Som jej vnučka, Alena. A toto je môj dom, odpovedala vzdorovito. Teta Ľuba vás poslala však? Muž prikývol. Som jej syn, Martin. Mama sa bála, že sa sem niekto nasťahoval. Mám jej odkázať, že je všetko v poriadku? Až teraz si Alena všimla, že sa jej pozerá priamo na zranenú tvár, no v jeho pohľade nebol súcit ani zvedavosť, len vecný záujem. Cítila, ako sa červená a pokúsila sa si tvár zakryť vlasmi. Manžel? Spýtal sa potichu, bez akejkoľvek stopy senzácie v hlase. Jeho priamosť ju odzbrojila. Spadla som zo schodov, zaklamala automaticky. Martin si povzdychol. Som lekár, traumatológ. A toto nebol pád zo schodov, to bola pesť. Alena zostala ticho. Jeho slová viseli vo vzduchu a ona nemala silu ďalej klamať. Sadla si na schodík pred domom a rozplakala sa. Neplakala od žialu, ale od vyčerpania a úľavy, že už nemusí predstierať. Martin si sadol vedľa nej v bezpečnej vzdialenosti a mlčky čakal. Keď sa trochu upokojila, povedal: Nemusíte mi nič hovoriť, ale mame poviem, že ste spadli a hanbíte sa ukázať. Inak sem hneď dobehne s bylinkovými masťami a bude vás liečiť, a to asi nechcete. Alena prekvapene zdvihla hlavu. Ďakujem, zašepkala. Urobím to, ale potrebujem vedieť, či ste boli ošetrená. Hlava sa vám netočí? Nemáte dvojité videnie? Jeho otázky boli profesionálne a upokojujúce. Povedala mu o pobyte v nemocnici a o diagnóze. Prikývol. Dobre, dajte si ešte pár dní, ale jedlo vám aj tak pošlem. Vyzeráte, že potrebujete poriadne jesť.
Dodal a s letmým úsmevom odišiel. Alena zostala sedieť, zmetená z tohto zvláštneho stretnutia. O hodinu sa Martin vrátil s 2 obrovskými taškami. Toto posiela mama, povedal a položil na stôl nádobu s horúcou slepačou polievkou. A toto je pre Olíviu a pre vás. V taškách boli plienky, detská kozmetika, ale aj vitamíny pre dojčiace matky a kvalitná čokoláda. Nemôžem to prijať, protestovala Alena. A ja to nevezmem späť? Oponoval Martin. Nerobím to kvôli vám. Robím to kvôli tomu malému stvoreniu. Takže to láskavo príjmite a nekomplikujte to. Jeho tón bol opäť prísny, ale v očiach mal iskierky. Alena sa musela usmiať. Tento muž bol neuveriteľne priamy a tvrdohlavý. Prijala jeho pomoc a pozvala ho na čaj. Kým sa Olivia zobudila, sedeli v starej kuchyni a rozprávali sa. Zistila, že Martin žil dlho s otcom v meste, no vrátil sa, aby bol s chorou mamou. On sa zase dozvedel o jej sne stať sa učiteľkou. O Andrejovi nepadlo ani slovo. Martin začal chodiť každý deň. Vždy priniesol nejakú drobnosť pre Olíviu alebo pomohol s niečím okolo domu. Pokosil zarastenú záhradu, opravil vrzgajúce dvere. Jeho prítomnosť bola tichá a nenásilná. Alena si na ňu zvykla. Zvykla si na jeho pokojný hlas a smiech, keď sa hral s Olíviou. Jedného večera, keď spolu sedeli na verande a pozerali na zapadajúce slnko, sa jej spýtal na syna, o ktorom sa zmienila jeho mama. Martinov úsmev zmizol. Mal som syna a ženu, povedal potichu. Obaja zomreli krátko po pôrode. Komplikácie, chyba lekárov. Už je to 8 rokov. Alena cítila, ako ju jeho bolesť zasiahla. Zrazu pochopila jeho prehnanú starostlivosť o ňu a Olíviu. Videl v nich to, čo sám stratil. V ten večer sa medzi nimi vytvorilo nové, hlbšie puto. Puto 2 ľudí, ktorým život ublížil a ktorí si navzájom rozumeli bez slov. Jedného dňa jej zavolal Anton. Jeho hlas bol vážny. Alena, musíš si sadnúť. Mám pre teba zlé správy. Teda, neviem, ako to vezmeš. Ale nezovrelo srdce. Čo sa stalo? Andrej je mŕtvy, povedal Anton potichu. Včera v noci mu vyhorel byt. Zrejme zaspal s cigaretou, bol opitý. Alena zostala sedieť, telefón jej skoro vypadol z ruky. Necítila smútok, necítila ani radosť. Cítila len obrovskú, prázdnu úľavu. A potom vinu za to, že cíti úľavu. Anton pokračoval. Jeho rodičia sa ma snažili kontaktovať ako notára. Chcú dediť. O tebe a Olivii sa nezmienili. Tvrdia, že Andrej nemal žiadnych potomkov. Alena bola v šoku. Nie len, že ju obrali o manžela, ale teraz chceli obrať jej dcéru o otca a o to, na čo mala zákonný nárok. Ten muž ju vyhodil na ulicu, no jeho smrť priniesla novú vlnu komplikácií. Nechcem od nich nič, povedala Alena pevne. Ani byt, ani auto, nič. Chcem len, aby nás nechali na pokoji. Anton a Maja za ňou o 2 dní prišli osobne. Snažili sa ju presvedčiť, aby bojovala za práva svojej céry. To nie sú peniaze pre teba, Alena. To je pre Olíviu. Na jej budúcnosť, na vzdelanie, dohovárala jej Maja. Alena však bola neoblomná. Strach z Andrejových rodičov bol stále príliš silný. Predstavovala si súdne ťahanice, ich nenávistné pohľady. Nechcela to. Chcela len pokojný život v babičkinom dome. Anton nakoniec rešpektoval jej rozhodnutie. Spísal za ňu oficiálne vzdanie sa dedičstva v mene jej aj maloletej Olívie, hoci to bolo proti jeho presvedčeniu. Dúfam, že vieš, čo robíš, povedal jej pri odchode. Viem, odpovedala Alena a prvýkrát po dlhej dobe sa cítila skutočne slobodná. Leto sa pomaly prehúplo do jesene. Život v Borínke plynul pokojne. Martinova mama, teta Luba, sa stala Olivínou druhou babičkou. Alena a Martin trávili spolu čoraz viac času. Ich vzťah sa prehlboval prirodzene, bez veľkých slov a sľubov. Chodili na dlhé prechádzky po lese, varili spolu v babičkinej kuchyni a večer, keď Olivia zaspala, sedeli na verande a rozprávali sa o všetkom. Alena mu konečne dokázala povedať celú pravdu o Andrejovi. On ju počúval bez súdenia, len ju držal za ruku. Cítila sa pri ňom bezpečne a milovane. Strach z mužov, ktorý v nej zanechalo manželstvo, sa pomaly rozplýval. Jedného dňa, keď sa hral s Oliviou a ona sa smiala tak nákazlivo, že sa museli smiať všetci. Alena si uvedomila, že je do neho beznádejne zamilovaná a vedela, že on to cíti rovnako. Prišla správa od sestričky Jany z nemocnice. Malého chlapčeka previezli do Dojčenského ústavu v nedalekom meste. Alene to zovrelo srdce. Celé mesiace na neho myslela, no bála sa pátrať po jeho osude. Teraz, keď bola správa tu, vedela, že musí niečo urobiť. Večer to povedala Martinovi.
Vieš, stále na neho myslím. Na toho chlapčeka z nemocnice. Mám pocit, ako by som ho tam nechala, priznala sa mu. Martin ju chytil za ruky a pozrel sa jej do očí. Viem. Tiež som na neho myslel, odkedy si mi o ňom rozprávala. Chvíľu bolo ticho, potom povedal, čo keby sme sa za ním išli pozrieť. Alene sa rozžiarili oči. Naozaj? Naozaj. A Alena? Čo keby sme ho odtiaľ zobrali? Navždy. Jeho slová ju šokovali. To je predsa nemožné. Ale pri pohľade do jeho odhodlanej tváre vedela, že to myslí vážne. Ale ako? Som slobodná matka, bez práce, namietala. Nebudeš slobodná, prerušil ju Martin. Klakol si pred ňu priamo na starú drevenú podlahu v kuchyni. Alena Kováčová, viem, že to nie je romantické a nemám prsteň, ale to napravím. Prešiel som si peklom a ty tiež. Viem, že život nie je rozprávka. Ale s tebou a s Olíviou je každý deň krajší. Chcem byť tvojim mužom a Olivíným otcom. A chcem byť otcom aj pre chlapca, ktorý čaká v ústave. Vezmeš si ma? Alene sa tisli slzy do očí. Tentoraz to však boli slzy šťastia. Prikývla, neschopná slova a hodila sa mu okolo krku. V tom okamihu vedela, že jej život sa konečne uberá správnym smerom. Že po všetkej tej bolesti a utrpení našla svoj skutočný domov. Nie v dome, ale v náručí tohto muža. Proces adopcie bol dlhý a komplikovaný. Vďaka Antonovej právnej pomoci a Martinovmu stabilnému zázemiu však všetko zvládli. Keď po mesiacoch byrokratických prekážok konečne prišli do ústavu pre svojho syna, Alenino srdce búšilo ako zvon. Malý chlapček sedel v postielke a pozeral sa na svet svojimi vážnymi, múdrymi očami. Keď ho Alena vzala do náručia, pritisol sa k nej, ako by ju poznal odjak živa. Ako by na ňu celý ten čas čakal. Ahoj Bogdan, zašepkala mu do vláskov. Meno, ktoré znamená dar od Boha, vybrali spolu s Martinom. A on ním skutočne bol. Cestou domov sedeli v aute, ticho a dojatí. Na zadnom sedadle v autosedačkách vedľa seba spali ich dve deti, Olivia a Bogdan. Ich malá, neobyčajná rodina bola konečne kompletná. Alena sa pozrela na Martina a usmiala sa. O niekoľko mesiacov neskôr sa konala malá, tichá svadba v záhrade babičkyňho domu. Boli tam len oni, teta Ľuba a Maja s Antonom, ktorí žiarili šťastím, pretože Maja konečne čakala vytúžené bábätko. Alena stála v jednoduchých bielých šatách, vedľa nej Martin v obleku a v náručí držali svoje dve deti. Slnko prebleskovalo cez listy starej jablone a všetko bolo presne tak, ako malo byť. Alena si spomenula na slová svojej babičky. Šťastie si ťa niekedy nájde na tých najmenej čakaných miestach, dievčatko moje. Mala pravdu. Jej šťastie sa nezrodilo v luxusnom byte v meste, ale tu, v starom dome, plnom spomienok, obklopená ľuďmi, ktorí jej ukázali, čo znamená skutočná láska a rodina. Jej cesta bola trnistá, ale doviedla ju presne tam, kam patrila. Raz o niekoľko rokov neskôr prišla poštou obálka bez spiatočnej adresy. Vnútri bol starý, zažltnutý list, písala ho Andrejova matka. V liste, plnom trpkosti a sebalútosti, sa priznala. Žiadny test DNA nikdy neexistoval. Všetko si vymyslela spolu so svojou kamarátkou z pôrodnice, lebo Alenu nikdy nepovažovala za dosť dobrú pre svojho syna. Chcela ich rozdeliť a dúfala, že Andrej sa vráti k svojej bývalej priateľke. Netušila, že jej lož spustí lavínu, ktorá sa skončí tragédiou. Na konci listu bola jedna veta. Odpusť, ak môžeš. Alena list dlho držala v ruke. Nepocítila hnev ani zadosť učinenie. Len prázdnotu a smútok za premárneným životom. Potom list roztrhala na malé kúsky a hodila ho do krbu. Minulosť už nemala nad ňou žiadnu moc. Jej budúcnosť sa hrala v záhrade. Smiech jej dvoch detí a hlas muža, ktorý ju skutočne miloval. A tak sa kruh uzavrel. Z popola starého života povstala nová, silnejšia rodina. Rodina, ktorá nebola spojená krvou, ale rozhodnutím milovať, chrániť a stáť pri sebe v dobrom aj v zlom. Alena zistila, že skutočný domov nie sú 4 steny, ale pocit bezpečia v náručí milovaných ľudí. Zrada ju nezlomila, ale naučila ju rozoznať skutočnú hodnotu lásky a priateľstva. Niekedy musíme stratiť všetko, aby sme mohli nájsť to, na čom naozaj záleží. Ďakujem, že ste si vypočuli tento príbeh až do konca. Ak sa vám páčil a dotkol sa vášho srdca, dajte nám prosím like. Prihláste sa na odber a podielte sa o svoje myšlienky v komentároch. Veríte, že osud nám niekedy vezme niečo len preto, aby nám mohol dať niečo oveľa lepšie?